Ahojte, chcem vás privítať v promo videu k e-booku 8 krokov k úspechu na burze, alebo inak nazvaného Tajomstvo úspechu obchodovania na finančných trhoch. Spoznajte 8 krokov k úspechu na finančných trhoch, za pomoci ktorých naštartujete svoje obchodovanie a začnete skutočne profitovať. Zaujíma vás, ako môžete reálne profitovať na Forexe, bez toho, aby ste investovali kopec času a peňazí do štúdia dlhých a nudných kníh? Odpoveď nájdete v tomto videu, respektíve v e-booku. Začneme úryvkom z úvodu. Cieľom tejto publikácie je vniesť svetlo do finančných trhov, konkrétne do sveta Forexu. No hlavným zámerom je naučiť vás myslieť a obchodovať inak. Úspešne obchodovať sa dá podľa starých pravidiel, ale aj podľa nových iných. Najlepšia cesta je nechať sa inšpirovať obidvoma spôsobmi a následne použiť vlastnú hlavu. Najlepšie je, ak je to vám prirodzené a neriadite sa iba niečím, čo ste si niekde prečítali, ale zoberiete si jeden názor, druhý názor, skombinujete to a použijete vlastnú hlavu. Nájdete si v tom vlastný systém, ktorý vlastne zabezpečí to, že sa stanete úspešnými. Že si z celej knihy vezmete len jednu obchodnícku zásadu alebo princíp, to vôbec nevadí. Práve to môže byť receptom na váš úspech, alebo respektíve na vaše obchodovanie. Takže prečo by ste si mali stiahnuť a e-book prečítať? Možno sa vám bude zdať, že názory a myšlienky tejto publikácii úplne popierajú to, čo ste si doteraz mysleli o obchodovaní ako takom, alebo popierajú to, čo tvrdia ostatní, no to je v poriadku. Vážne, je to v poriadku. Áno, ostatní to hovoria a píšu veľa a ja hovorím, že sa mýlia a vlastne dôkazom ich omylu je naša komunita. Tento e-book som napísal hlavne kvôli tomu, aby som ukázal, ako sa týmto dôkazom môžete stať pokojne aj vy. Ešte sa vrátim k tomu, prečo by ste si to mali prečítať, alebo teda, čo sa dozviete v tomto e-booku. V priebehu hodiny pochopíte, čo je Forex a v čom spočíva princíp obchodovania. Zistíte, v čom spočívajú všetky mýty o tom, že na finančných trhoch sa nedá zarábať, je to somarina, nie je to reálne a podobne, že broker obchoduje proti vám a jednoducho, že s malým kapitálom sa nedá zarábať, tak ako vlastne, že zistíte v skutočnosti, že ten obchodný kapitál je chápaný úplne inak. Následne zistíte, čo skutočné obchodovanie obnáša. Prezradím vám tajomstvo úspechu obchodovania na finančných trhoch, teda 8 reálnych krokov, ktoré je potrebné vykonať, ak chcete byť naozaj úspešní. Opíšem vám pocity, pre ktoré sa oplatí obchodovať a vlastne pre ktoré obchodujem ja. A najdôležitejšie je, alebo teda stačí, že si zapamätáte to, že prečítaním a aplikovaním poznatkov z tohto e-booku do praxe sa naučíte, ako sa dá myslieť a obchodovať inak na Forexe. Teraz sa presunieme k výhodám, ktoré získate prečítaním tejto publikácie. Ušetríte čas, ktorý je potrebný na pochopenie základných princípov Forexu. Ušetríte čas a energiu, ktorú by ste venovali čítaniu dlhých a nudných kníh, manuálov alebo iných vzdelávacích materiálov, ktoré majú cez 100 strán. Určite to poznáte, určite ste sa s tým stretli. Proste ak chcete sa niečom naučiť alebo niečom zdokonaliť, čo idete sa vzdelávať, super. Ale problém je to dlhé, je to nudné, žiadne obrázky, žiadne konkrétne veci. Táto publikácia je úplne iná. Je úplne krátka, má nejakých 35 slajdov asi, alebo teda strán. Sú tam obrázky, sú tam screenshoty grafov, sú tam veci, ktoré potrebujete vedieť, nie omáčky okolo toho. Ak sa zdá niekomu, že je toho strašne málo a že on potrebuje viac, ok, fajn. Môže si nájsť takúto publikáciu. Ja sa snažím ľuďom podať veci jednoducho, jasne a zrozumiteľne. A práve tento e-book toto všetko ponúka. Takže ďalej, ušetrite peniaze na nezmyselné obchodné systémy sväté grály, ktoré vás aj tak nenaučia obchodovať, len ako prerobiť vaše tvrdo zarobené peniaze. Vlastne v e-booku opisujem, ako je to s tým svätým grálom alebo dokonalým obchodným systémom.
Ušetríte mesiace hľadania správneho postupu, ako a kde začať, ak sa chcete stať úspešnými, najmä v obchodovaní, ale môže to platiť aj na úplne niečo iné, lebo tam rozoberám konkrétny postup, ako treba začať. Takže ak neviete a chcete vedieť, ako začať na Forexe, e-book by mal byť prvou vecou, ktorú si prečítate. Zistíte, že ak chcete byť v niečom úspešný, potrebujete robiť reálne kroky. Ísť do toho. Získate jedno motivačné a osobnostné cvičenie, ktoré vám privodí pocit šťastia, naplnenia a príjemných pocitov. To je možno by som povedal taká novinka oproti ďalším, alebo teda predošlým verziám e-booku. A je to fakt super. Musíte si to skúsiť a budem celkom aj som zvedavý na vaše reakcie a feedbacky, teda spätné väzby, čo si o tom myslíte. Najväčším prínosom bude zmena pohľadu na danú problematiku, otvoria sa vám oči, začnete premýšľať a časom aj obchodovať inak. Dôležitá vec, že najprv sa musíte naučiť, ako správne týchto 8 krokov pochopiť a preto práve vy máte dnes šancu absolvovať prvý a zároveň základný kurz obchodovania MAO 1 zdarma, kde automaticky získate tento e-book v hodnote 10 € ako darček. Stačí sa zaregistrovať a všetky potrebné informácie a e-book vám prídu e-mailom. Takže si sledujte hlavne svoju e-mailovú schránku, pridajte si ma do kontaktov, aby vám to nepadalo do spamu alebo do propagácií v Gmaile. Teda v Gmaile si to presunete do hlavnej pošty. Ak vám to nestačí alebo chcete o e-booku vedieť viac, pozrite si text pod týmto videom, kde nájdete aj referencie od ľudí, ktorí čítali prvé vydanie e-booku. No upozorňujem, že prvé vydanie bolo v podstate doslova ešte len taký slabý odvar proti tomu, čo je tam napísané teraz. Takže ďakujem za pozornosť alebo za to promo tejto knihy a určite kliknite hneď dole na registráciu, aby ste si mohli tento jedinečný e-book, ktorý vám ukáže 8 krokov k úspechu na burze, stiahnuť a prečítať do priebehu 10-15 minút. Je to vážne super publikácia. Majte sa.